Tak, dneska vám poviem svoju lekciu o chlapcoch, čo ja si myslím totálne o chlapcov. Rozumieš ma, brácho? No poď na to. Okej. No tak ja si myslím o chlapcoch že sú hoveda, svine, sprosté, skurvené. A hlavne môj sprostý bývalý šat s Paťo. Chápeš tomu? Ten je najdebilnejší zo všetkých. Chápeš? No nemá tu chybu, ne? No podanka, jebe ako zbaliť, ne? Chápeš? Toto bola moja lekcia o sexe. A idem vám predviesť vzrušujúcu lekciu. Toto bola moja lekcia Danka a ja. To sa volá Danka a ja názov Danka. No, takže temerav je. Moje meno je Rytmus. Temerav, ja som piešťanský mýtus. Temerav, nemám kariéru, bareru. Temerav, si to zmakal jebu tak vedu. Temerav, nemám zón s vašom. Temerav, nerobím špatný dlmašom. Temerav, ja sa nepojeba s vami. Temerav, pochopte to, že sme páni. Temerav, vystupujem ako zlatý klinec. Temerav, v tom klube, kde nerobím binec. Temerav, neprejem mi kradnú slova. Temerav, keď začnem, ja môžete schovať. Temerav, chcete sa vyfatiť ako ja. Temerav, moje slenky, ty pojak. Temerav, moje hlásky, ty žbebak. Ja by stačilo. Konec mojej lekcie, chápeš, bracho, no. A nebudú sa príť pod jednatelku. Tak čau, bracho.